Po slovenských vlakoch prichádzajú na rad v ohňovej show aj košické autobusy. Ale aj o tom, že namiesto sociálne slabších budú na jarmočnej bývať psíky. Vítajte pri dnešnom Stalo sa. Vo vyspelých moderných krajinách ľudia čoraz viac za prácou, školou či inými povinnosťami cestujú práve verejnou dopravou. My Slováci nie sme o nič horší a tiež by sme veľmi radi pomohli životnému prostrediu. Auto vymenili za nejakú inú formu dopravy. No ale povedzte mi, dá sa to? Dá sa to? Človek by aj chcel ísť do Bratislavy vlakom, ale väčšia pravdepodobnosť, že tam aj skutočne dôjde, je, že ten vlak skrátka vzblkne. Človek by aj chcel ísť v našom meste do práce autobusom, ale kde má tú istotu, že tam v zime nepôjde klíma, v lete zase kúrenie a že vám po ceste nezačne horieť? No nikde, moji milí, syndrom vyhorenia totiž už v poslednej dobe pozorujeme častejšie u dopravných prostriedkov ako u ľudí. V relácii Stalo sa sme vám už dávnejšie priniesli informáciu o tom, že obyvatelia Jarmočnej nechcú, aby tam vyrástol charitný dom. Táto ulica má ale v osude napísané, aby tam skrátka nejaká budova, ktorá bude chrániť slabších ľudí, vyrástla. No a keďže neúspeli sociálne slabší ľudia, tak sú na rade psíky. Veď to poznáte, tým nikto neodolá. A tak v hangári na Jarmočnej ulici vyrastie dočasná karanténa, ktorá bude mať kapacitu približne 20 zvierat. Predtým ju ale chcú dať trochu dokopím a aj zatepliť. Takže ak by sa tentokrát chceli obyvatelia sťažovať, že tam bude veľký hluk z uštekaných psíkov, tak asi veľmi neúspejú. Zateplením sa budova takisto aj odhluční. Dobrá správa pre nefajčiarov, zlá pre tých, ktorí tomuto zlozvyku holdujú. Po zákaze fajčenia na zastávkach prichádza aj zákaz fajčenia na terasách reštauračných zariadení. Takáto myšlienka napadla politikom v snahe chrániť práva nefajčiarov, aby pri jedení nemuseli dýchať ten cigaretový dým. Už o tom, či je to dobrý nápad, by sa dalo polemizovať. Ľudia by k sebe každopádne mali byť v prvom rade ohľaduplní, to znamená, že keď niekto vedľa vás je, tak si buď zapálite neskôr, alebo sa ho spýtate, či mu to nebude vadiť. Ale to by sme asi od Slovákov chceli príliš veľa. Však akože nech to zakážu, ale viete, ako sa hovorí, zakázané ovoce chutí najlepšie. A my sa vidíme opäť o týždeň.